Na Kysuciach pokračuje celoplošné testovanie, ktoré potrvá do útorka 26. januára 2021. Najväčší nápor na testovacie miesta sa očakával počas víkendu. Mestá a obce zriadili mnohé odberové miesta pre svojich občanov. Tentokrát testovanie prebiehalo plynulo, a to aj vďaka tomu, že mnoho občanov sa otestovalo už počas týždňa, či sa testovania nezúčastňujú z dôvodu prekonania koronavírusu za posledné 3 mesiace. Priebežnému testovaniu výrazne prispelo aj objednávanie priamo na čas. V obci Rakova mali občania k dispozícii 2 odberové miesta, kde sa mohli objednať prostredníctvom aplikácie. Takže priebeh bol dobrý. Vďaka tej aplikácii vlastne to šlo priebežne, netvorili sa žiadne rady vonku, bolo to rýchle. Boli sme prihlásení cez aplikáciu a veľmi to pomohlo. Áno, prihlásil. A bolo to celkom jednoduché, rýchle a myslím, že aj dosť prehľadné. Nie, jednoduché to bolo. Ako prišli sme, ani sme išli na radu, takže to bolo akože výhodné. V kultúrnom dome v Rakovej otestovali priebežne všetkých, ktorí prichádzali bez objednania. Včerajší deň sa bolo asi okolo 400 ľudí na našom odberovom mieste, tak boli tak 10-minútové rady a dneskajší deň je to v poriadku, už do stovky tu bolo a je to priebežne, takže ľudia sú do 15 minút vybavení a idú domov. No tak ja myslím, že je to potrebné a človek má aspoň istotu, že keď je negatívny, tak je negatívny a môže si aspoň byť spokojný sám so sebou. Celkovo bolo cez víkend v obci Rakova otestovaných 2099 občanov a pozitívne testovaní boli 6. Za víkend na území mesta Čadca otestovali 6447 ľudí, 24 z nich malo pozitívny test, 3 osoby neboli občanmi Slovenskej republiky. V Krásne nad Kysucou pretestovali počas víkendu 2183 osôb a pozitívny výsledok testu malo 6 ľudí. Cez víkend bolo vykonaných v meste Turzovka 980 odberov, z toho 3 boli pozitívni. V obci Zborov nad Bystricou bolo spolu otestovaných 1098 ľudí, z toho bol jeden pozitívny. Za obidva dni vo Vysokej nad Kysucou sa otestovalo 1121 obyvateľov, z čoho 9 bolo pozitívnych na ochorenie COVID-19. Výsledky za celý víkend v obci Korňa, počet otestovaných 757 ľudí a jeden pozitívny. V sobotu testovanie v Zákopči skončilo bez jediného pozitívneho výsledku. Celkovo bolo vykonaných 670 odberov. V obci Staškov za obidva dni bolo otestovaných celkovo 1125 osôb, z toho jedna osoba bola pozitívna. V obci Skalité sa testovania zúčastnilo 776 osôb, z toho 63 z okolitých obcí. 3 osoby boli pozitívne. Testovania v obci Klokočov sa zúčastnilo 605 občanov, z toho pozitívny nebol nikto. Výsledky z dvoch odberových miest v obci Oščadnica: otestovaných 626 osôb, z toho 3 osoby pozitívne. Naďalej platí, že tieto čísla sú iba z dočasne vytvorených odberových miest. Kompletné výsledky z okresu Čadca budeme vedieť až po ukončení testovania, ktoré trvá do útorka. Dobrovoľný hasičský zbor v obci Rakova má mimoriadny význam, pretože jeho poslaním je ochraňovať životy a zdravie občanov, ako aj ich majetok pred požiarmi, živelnými pohromami a inými mimoriadnymi udalosťami. Pre ich činnosť sú dôležité aj priestory hasičskej zbrojnice, v ktorej súčasnosti prebieha rekonštrukcia. Som veľmi rád, že naši hasiči využívajú to zimné obdobie, ktoré našťastie je zatiaľ na Rakove bez požiarov, a svoj čas a hlavne svoj voľný čas využívajú na opravu priestorov hasičskej zbrojnice. Minulý rok sa nám vďaka podpory z ministerstva vnútra podarilo zatepliť túto budovu, to znamená, že vonkajší šat už máme v krásnych farbách a hlavne pekne zateplený, ale na podnet našich rakovských hasičov sa začalo s opravou interiéru, garáži a hlavne výmenou vykurovacieho systému, nakoľko tento vykurovací systém bol zastaralý a bol veľmi neefektívny. No a vlastne v tejto druhej etape riešime vnútorné vykurovanie, ktoré sa osamostatní od zdravotného strediska a ostatných inštitúcií, ktoré sa v tejto budove nachádzajú.
No a vlastne je to aj za cieľom monitorovania týchto energií a budeme mať samostatný plynover a samostatný úsporný kondenzačný kotol. Tieto rozvody kúrenia bolo vlastne nutné vymeniť už aj z hľadiska svojej životnosti. S tým spojené aj vlastne už omietky, ktoré boli ešte z čas, keď táto budova nebola zaizolovaná, zvlhnuté vo veľkej miere. A prakticky dá sa povedať, že nám tu padalo ich tie omietky po hlavách a po autách. A keďže už máme aj tieto steny vysekané, tak riešime obnovu a výmenu hliníkových elektrických vodičov za medené. S touto rekonštrukciou sa začalo vlastne s touto druhou etapou 16.11. Postupne sa nám tu na strieda okolo 20-25 členov a doteraz, už keďže sme v roku 2021, sme tu na týchto brigádach odpracovali cez 1500 hodín. Keďže, teda, ako sme spomínali, túto rekonštrukciu je pod zaštitou finančnou obce Rakova, určité veci, ktoré už takisto chceme zveľadiť a prispieť k nejakému štandardu na tejto zbrojnici, si hradíme aj z vlastných prostriedkov, ktoré sme nadobudli tým, že počas letných mesiacov v minulom roku sme chodili kosiť verejné priestranstva, obidva cintoríny, a na jar sme vlastne od posypových materiálov čistili cesty. Tam naši členovia odpracovali vyše 2500 hodín. A môžeme vlastne tieto finančné prostriedky zužitkovať tam, kde je to potrebné. A myslím si, že ten účel to splní a zase sa priblížime tým štandardom. Keďže sme od roku 2016 zaradení v celoplošnom rozmiestnení síl a prostriedkov, predsa len tu trávime viac času, aj tých výjazdov je viac. A už to není, ako to bývalo za tých starých čias, že sa tu prišlo raz za mesiac do tej zbrojnice, ale sme tu prakticky dennodenne. Ja chcem veľmi pekne poďakovať, že nesedia doma, ale že takouto formou dokážu vlastne pomôcť nielen sebe, ale hlavne nám, ktorým potom zachraňujú životy, zdravie a majetky. Stredná odborná škola drevárska a stavebná v Krásne nad Kysucou je svojím postavením výnimočná. Je jedinou svojho druhu nielen v regióne Kysúc, ale aj v pôsobnosti celého Žilinského samosprávneho kraja. Stredná odborná škola drevárska a stavebná v Krásne nad Kysucou aj v dnešnej modernej dobe ponúka výuku tradičných remesiel, ktoré sú žiadané na trhu práce. Či už je to stolár, čaludník, murár, maliar, tesár, operátor drevárskej nábytkárskej výroby, operátor stavebnej výroby, manažer v drevárstve a nábytkárstve alebo ochrana tvorba životného prostredia. Nečudo, že je o ňu stále veľký záujem. Ak si u deviataci základných škôl vyberú, určite je to správne rozhodnutie. Myslím si, že uplatnenie v praxi je veľmi veľké, pretože sami všetci vieme, že tých odborníkov je málo a je ich čím ďalej tým menej. Murár s výučným listom, ale i operátor stavebnej výroby s maturitným vysvedčením si bez problémov postaví svoj vlastný dom. Veď v tejto škole ho učitelia na to pripravia či už po teoretickej, ale i praktickej stránke. Samozrejme, získa prehľad aj o nových materiáloch a technológiách. Absolvent našej školy dokáže si ten dom postaviť od samého základu. To znamená, že dokáže si vymurovať steny, dokáže si urobiť omietky, dokáže si obložiť stenu, dokáže si vydlažiť, dokáže si urobiť sadrokartónové konštrukcie, pretože všetky tieto veci sa v týchto odboroch učia. Poďme sa teraz pozrieť do stolárskych dielní. Žiaci pod dozorom majstrov dokážu vyrobiť nábytok, za ktorý by sa nemusel hanbiť ani profesionál. V rámci tematického plánu sa podieľajú na produktívnych prácach, to znamená, že príde nejaký zákazník, objedná si, ja poviem príklad, výroba dverí, výroba postele, výroba skrine. Toto tí žiaci vlastne vyrobia a ten zákazník si ten výrobok zoberie. Ako keby prišiel do hociakej inej firmy ako na zákazku, tak toto sme my schopní akože urobiť a tí žiaci majú takéto zručnosti, že dokážu to zarobiť.
Konečnú podobu sedačkám či stoličkám potom dokáže dať čalúnik. No a o to, aby takéto pekné kusy nábytku vynikli vo svojom prostredí, sa vedia postarať maliari. Popri študijnom odbore operátor drevárskej a nábytkárskej výroby chlapcov, ale aj dievčatá láka nový odbor so zameraním na manažment v drevárstve. Udržiavajú pritom krok s modernou dobou. Žiaci sa v predmete grafické systémy naučia programovať CNC stroje pomocou postprocesora. Program, ktorý používajú, sa volá Aspire. A od vlastných návrhov až po konečnú výrobu si vedia pripraviť výrobok. V ponuke školy je aj študijný odbor, ktorý má v súčasnosti naozaj veľký význam. Je určený pre tých, ktorým záleží na budúcnosti našej planéty. A to technológia tvorby a ochrany životného prostredia. Počas teda školy sa zoznamujú so zložkami životného prostredia, ktoré analyzujú, monitorujú, hodnotia, sledujú a navrhujú opatrenia. A tie zložky konkrétne je to voda, pôda, vzduch, na ktoré sme zameraní. Už pri záverečných skúškach či maturitách sem prichádzajú zástupcovia rôznych firiem, aby si vyhliadli šikovných absolventov. Oslovujú nás už firmy, aby mohli prísť s nami komunikovať, lepšie povedané komunikovať s tými žiakmi, aby s nimi porozprávali a potom si ich zobrali vlastne, alebo teda respektíve im ponúkli prácu vo svojej firme. Tento fakt najlepšie svedčí o tom, že Stredná odborná škola drevárska a stavebná, ktorá sídli v Krásni nad Kysucou, má svoje dobré meno. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Touto časťou budem po prestávke pokračovať o ďalších opatreniach v súvislosti s pandémiou koronavírusu, ktoré sú účinné od 19. januára 2021 na základe zákona číslo 9 z roku 2021, ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony v súvislosti s druhou vlnou pandémie ochorenia COVID-19. Opatrenia sa týkajú aj rozhodovania a hlasovania kolektívnych orgánov právnických osôb, ktoré sa nemôžu štandardným spôsobom zvolávať na zasadnutie z dôvodu opatrení v čase mimoriadnej situácie alebo núdzového stavu. Týka sa to najmä právnických osôb, ktorých valné zhromaždenie alebo iný podobný najvyšší orgán, ako napríklad členská schôdza, má viacero členov. Kolektívne orgány právnických osôb založených podľa predpisov občianskeho práva aj podľa predpisov obchodného práva môžu v čase mimoriadnej situácie alebo núdzového stavu používať korešpondenčné hlasovanie alebo umožniť účasť ich členov na zasadnutí takéhoto orgánu prostredníctvom elektronických prostriedkov, napríklad videokonferencia. A to aj vtedy, keď to nevyplýva z ich vnútorných predpisov alebo stanov. Ak podmienky rozhodovania písomne korešpondenčným hlasovaním alebo prostredníctvom elektronických prostriedkov nevyplývajú zo zákona, alebo z vnútorných predpisov, alebo stanov, určí ich v prípade, ak ide o najvyšší orgán právnickej osoby, štatutárny orgán, konajúci s náležitou starostlivosťou, a v prípade iného orgánu ich určí tento orgán. Tieto podmienky musia byť členom orgánu oznámené v dostatočnom predstihu pred rozhodovaním. Tieto možnosti sa môžu použiť aj na veriteľské orgány. Podmienky takéhoto korešpondenčného rozhodovania alebo rozhodovania
prostredníctvom elektronických prostriedkov určí ten, kto ich zasadnutie zvoláva. Ďalšie opatrenia sa týkajú aj lehôt v právnych vzťahoch a procesných lehôt pred súdom. Lehoty ustanovené právnymi predpismi v súkromnoprávnych vzťahoch na uplatňovanie alebo bránenie práv na súde, uplynutím ktorých by došlo k premlčaniu alebo zániku práva, teda k preklúzii, v čase odo dňa účinnosti zákona, teda od 19. januára do 28. februára 2021 neplynú, a ktoré uplynuli po 31. decembri 2020 do dňa 19. januára 2021 sa neskončia skôr ako za 30 dní po 19. januári 2021. Neplynutie lehôt v čase od 19. januára do 28. februára 2021 platí rovnako aj pre lehoty ustanovené zákonom alebo určené súdom na vykonanie určitého procesného úkonu v konaní pred súdom, účastníkmi konania a stranami v konaní, napríklad na podanie vyjadrenia ku žalobe alebo podanie odvolania proti rozsudku. V trestnom konaní toto platí len o lehote na podanie opravného prostriedku pre obvineného, jeho obhajcu, poškodeného a zúčastnenú osobu. Opravný prostriedok je napríklad odvolanie alebo sťažnosť. Ak však vec z dôvodu ohrozenia života, zdravia, bezpečnosti, slobody alebo značnej škody strany alebo účastníka konania neznesie odklad, môže súd určiť, že sa neplynutie lehôt nepoužije a súčasne určí novú primeranú lehotu. Proti takémuto uzneseniu nie je prípustný opravný prostriedok. Opatrenia sa týkajú tiež aj dražieb majetku. Dražobník, súdny exekútor a správca sú v čase do 28. februára 2021 povinní upustiť od vykonania dražby, poverovania predajom majetku dražobníka, organizovania ponukového konania alebo iného súťažného procesu smerujúceho k predaju majetku. Akýkoľvek spôsob speňažovania majetku dlžníka podľa uvedeného vykonaný v čase od 19. januára do 28. februára 2021 je neplatný. Súdny exekútor je tiež v čase do 28. februára 2021 povinný upustiť od vykonania exekúcie predajom nehnuteľnosti. Vážení televízni diváci, týmto táto časť právnického okienka končí. Ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri nasledujúcej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorá bude o ďalších aktuálnych opatreniach v súvislosti s pandémiou koronavírusu. Dovtedy, dovidenia. V Kysuckej nemocnici v Čaci otvorili 25. januára 2021 pracovisko denzitometrie. Nachádza sa v chirurgickom pavilóne na prízemí. Tento prístroj, ktorý práve sme teraz vidíme a ktorý sme videli prevádzke, je vlastne prístroj, ktorý slúži na vyšetrenie kostnej hustnoty. Tento prístroj sa volá denzitometer a vlastne meria on hustotu kosti. Lebo táto hustota kosti a štruktúra kosti je dôležitá preto, aby ten oporný aparát správne fungoval. Toto vyšetrenie slúži na odhalenie osteoporózy, čo je vlastne ochorenie kosti, pri ktorej dochádza k strate objemu a množstva kosti a takisto sa mení architektúra tej kosti. A v dôsledku týchto zmien tá kosť sa stáva náchylnejšou na úraz a ľahšie sa zlomí. To znamená, aj bežný úraz, ktorý normálny zdravý človek ustojí bez problémov, v prípade toho človeka môže skončiť so zlomeninou, ktorá ho môže závažne ohroziť na zdraví a aj na živote. Lebo komplikácie tých zlomenín, hlavne vo vyššom veku, častokrát vedú aj k úmrtiam v priebehu jedného roka,
alebo k obmedzeniam pohyblivosti a ten človek je odkázaný na starostlivosť niekoho iného. To v prípade napríklad zlomení krčku femuru, ktorá patrí medzi najčastejšie, tretina pacientov zhruba do roka ten úraz neprežije, u tretiny tých pacientov dochádza k trvalému zdravotnému postihnutiu a len zhruba tretina tých pacientov tento úraz má bez trvalých následkov. Takže tento prístroj je denzitometer, on používa ionizačné žiarenie, je to na spôsob takého slabého rentgenu. V tomto prístroji sú dve rentgenky, ktoré vysielajú rentgenové lúče o dvoch energiách, kde jedna tá energia slúži na zosnímanie mäkkých častí organizmu, ako je tuk, svaly, orgány. A druhá ten rentgenový lúč sníma na zosnímanie oslabenia prechodu toho lúča cez kosti. A keď sa tieto hodnoty navzájom od seba odrátajú, tak z toho vychádza vlastne, aká je kostná hustota v tom danom chrbtici alebo v krčku femuru. A na základe týchto hodnot sa vyratávajú dve skóre. Jedno je T-skóre, jedno je Z-skóre. T-skóre sa porovnáva s takou zdravou populáciou a podľa štandardnej odchýlky SD sa hodnotí potom tá kostná hustota ako normálna, znížená, to je osteopénia, alebo potom už s poruchou závažnou, to sa volá osteoporóza. A práve táto osteoporóza je to rizikom pre vznik tých zlomenín. Tu nás sú špecializácie, ktoré môžu posielať týchto pacientov. Predovšetkým je to endokrinológ, ortopéd, reumatológ, prípadne gynekológ. Sú tam isté obmedzenia ohľadne veku týchto diagnóz, ale to presne vedia už títo špecialisti. A môžete sa pacient objednať osobne, cez telefón, e-mailom alebo priamo cez stránku nemocnice, kde je odkaz na internetové objednávanie. Tak ja som veľmi rád, že Kysucká nemocnica môže rozšíriť svoje služby a poskytovanie tejto činnosti, ktorá naozaj je žiadaná. Pacienti museli dochádzať za touto službou do iných regiónov. A konečne po dlhých rokovaniach aj s poisťovňami sa nám podarilo tento prístroj zazmluvniť. To znamená, že je to prístroj, ktorý bude poskytovať služby našim pacientom, ktorí nebudú musieť doplácať finančné prostriedky za tento výkon. O to som radšej, pretože naozaj veľmi dlho sme sa snažili, aby sme ho získali. Prekážka bola hlavne na strane poisťovní. Čo sa týka financií, bol financovaný z prostriedkov v našej nemocnice. Pomohlo nám aj naše občianske združenie, naša nemocnica v Čáci, ktorá prispela na tento prístroj sumou 10 000 eur. Celkové náklady na vybudovanie tejto ambulancie sa pohybovali okolo 50 000 eur. Takže od tohto týždňa vlastne pacienti môžu využívať túto službu a sme, ako som spomínal, veľmi radi, že nemusia dochádzať do iných regiónov a túto službu vieme poskytnúť našej nemocnici.